Pohyblivé robotické rameno. Prevládajúce praxizmu majú za následok, že byť ženou ťažké. Verte mi. Zapisuje do grafov. Tisíc maličkostí. Mladá laborantka kráča od mikroskopu do sklenenej tabuly. Spoločnosť tvoríme, keď je vo vede menej ako tretina žien. Laborantka v bielom plášti s zelenou fixkou píše na sklo pred kamerou zložitý vzorec. Otázka v príbehu 4 vedkýň. Krátkovlasná brunetka v dokola. Stroj inžinierka v atlantických lodeniciach. S prievodou na hlave. Že ženy nerozumejú veľký. Nevidia v 3D dimenzii. Že nechápu mechaniku. Dlhovlasá brunetka v divokej prírode pri jazere. Vedie výskum pri polárnom kruhu. S batohom na chrbte. Muži sú